Milé kolegyne a kolegovia, pekne zdravím. Možno tak trocha zaspomínam, než začnem s prednáškou. Ja som sa prvýkrát stretol s informatikou v rokoch 1973 až 77 na gymnáziu Jura Hronca, alebo na Novohradskej. A bola to solidná informatika na tie časy, 4 hodiny týždenne v informatickej triede. A to mi nejako zostalo a počasie som sa vrátil aj k tej téme vyučovania informatiky a nielen k výskumu. A v podstate je to teraz tak, že ja som našťastie stihol prísť trocha skôr a vypočuť si nejaké prednášky a vy ste ma vyprovokovali, aby som rozprával trocha ináč, ako som mal naplánované. A ten dôvod je taký, že tu padlo viackrát argumentov, no učíme informatiku na škole, tak pripravme tých žiakov tak, aby keď dojdú na vysokú školu študovať informatiku, tak aby vedeli to a to, aby zvládli ten prvý ročník a tak ďalej. A ja sa pýtam, o čom to je. Buď vyučujem informatiku ako všeobecný predmet, aj pre tých, ktorí nejdú študovať informatiku. A potom musím sledovať aj akési globálnejšie cieľa ako ten jediný, že chcem vychovať špecialistov v informatike. A musím tú informatiku spraviť aj tak, aby bola zaujímavá v podstate pre všetkých. A preto budem dneska rozprávať na začiatku, než sa vrátim k tej téme, ktorú som slúbil, ja akože spravím. Budem sa venovať otázke, prečo informatika ako čas všeobecného vzdelávania? Pokiaľ informatiku učíme len kvôli tomu, aby dosť informatikov prišlo na vysokú školu, tak správne voliteľný predmet informatiku a učme tých a pripravujme ich na to. Ale pokiaľ ideme učiť informatiku ako všeobecný predmet, tak sa máme nad tým zamyslieť, o čom to vôbec je a ako na tomu všeobecnému vzdelávaniu v kontexte ostatných predmetov prispieva. Okay. Takže na začiatku to nebude len o programovaní, ale o všetkom, čo s informatikou súvisí. Ja som strávil posledných 15 rokov takým špeciálnym hobby presvedčiť politikov vo Švajčiarsku, aby zaviedli informatiku ako povinný predmet do škôl, čo sa momentálne zrealizuje. Povinný predmet to bude od 5. triedy až po maturitu a v tých skorších rokoch to budú mať integrované po vyučovaní iných predmetov. A to, čo vlastne teraz budem prezentovať na začiatku, je taký súbor hlavných argumentov, o ktorých som sa snažil spoločnosť presvedčiť o tom, že informatika má akési všeobecné vzdelávacie hodnoty, ktoré sú ťažko zastupiteľné v iných oboroch. A ja predstavujem informatiku nie ako disciplínu, ktorá existuje na vysokých školách možno 60 rokov, ale ako takú istú starú disciplínu, ako sú jazyky a matematika, ako niečo, čo bolo vždycky od začiatku súčasťou našej kultúry. A dnes z tohto pohľadu, keď sa nad tým zamyslíme, môžeme dospieť k nejakým rozumným osnovám a cieľom, ktoré by mala informatická výuka na školách dosiahnuť. Takže začneme s tou prvou témou, čo je vôbec informatika. Ja predstavím informatiku ako predmet, ktorý má tri korene. Ten prvý koreň je reprezentácia informácie. Informácia je kľúčový pojem. A o čo vlastne ide? Keď sa vrátime 5400 rokov dozadu, na čo si nepamätáme, to staré Mezopotámie, tak máme krajinu približne s miliónom obyvateľov, máme už dane, akési vlastnícke vzťahy a jediné médium na zapamätanie informácie sú hlavy úradníkov. Čo si úradník nepamätá, to není a na čo si nespomenie, to nebolo. A to v podstate nazývam prvou big data krízou v histórii,
ten pojem z hľadiska informatiky sedí. Mnohí si myslia, že big data znamená, že mám taký a taký počet terabajtov pamäte, ale to není pravda. Big data znamená, to je relatívny pojem, big data znamená, že mám toľko dát, že ich s tou technológiou, ktorú mám v dispozícii, nedokážem spracovať. A oni s tou technológiou, ktorú mali v dispozícii, to nedokázali. A čo bolo výsledkom, bolo prvé písmo. A veľa ľudí si zase myslí, že prvé písmo bolo na to, aby sa dala spísovniť hovorená reč, a to je tiež není pravda, pretože 2,5 tisíca rokov sa prvé písmo používalo len na vytvorenie databázy k riadeniu štátu a 2,5 tisíc rokov trvalo, než sa písmo bolo možné používať na písanie hovorenej reči. Pojem digitalizácia, ten beží tiež každý deň všade a tiež málo ľudí si uvedomuje, že odkiaľ ten pojem pochádza. Digitálne reprezentovanie informácie není nič iné ako reprezentácia informácií ako postupnosť symbolov nejakej abecedy. To znamená, že prvý veľký krok digitalizácie, možno aj najväčší, bol vznik písma. OK, v tom okamihu, keď sa nachádzame v situácii, že máme písmo, tak môžeme informáciu zapamätať mimo hlav ľudí, môžeme tú informáciu prenášať, môžeme ju predávať, stáva sa tovarom. A ja začnem s týmto koreňom informatiky a hovorím, že informatici sú experti na vymýšľanie nového písma za rôznymi účelmi. No pozrieme sa na to, aké sú tunák. 3,5 tisíc rokov história kryptografie, to znamená otázka security, ako môžem chrániť svoje údaje. A tie koncepty, ktoré ľudia začali vymýšľať pred 3,5 tisícmi rokmi, tie sa používali dodnes. Iná možnosť je, snažím sa informáciu zapamätať tak krátko, ako to len ide. Iná varianta je, snažím sa práve naopak zapamätať informáciu tak, že keď sa poškodí, tak ju dokážem zrekonštruovať. A to ešte stále není to najčastejšie, čo informatici robia. Informatici reprezentujú informáciu digitálne takým spôsobom, aby tie objekty, s ktorými pracujú, aby sa s nimi dalo narábať tak efektívne, ako sa to len dá. Najstarší príklad je reprezentácia čísel. V rôznych civilizáciách vznikli úplne iné číselné systémy a tie stáli v konkurencii, pokiaľ sme sa nedopracovali k decimálnemu systému a ten decimálny systém vyhral nielen preto, že máme 10 prstov, ale aj preto, že to bol systém, v ktorom sme boli najefektívnejšie schopní s tými číslami narábať. Okay? A to robia informatici v podstate každý deň. Dobre, poďme k druhému koreňu. Druhý koreň je automatizácia alebo algoritmy. Automatizácia v pôvodnej forme, ktorú nie som schopný datovať, tá je určite ešte staršia, znamenala automatizovanie pomocou ľudí. Čo pod tým rozumieme veľmi jednoduché, ľudia získavajú akési vedomosti a tie používajú na to, aby vypracovali akési procedúry, pomocou ktorých čosi dosiahnu. A dôležité je, že tieto procedúry, dneska hovoríme algoritmy, môžu vykonávať alebo aplikovať ľudia, ktorí nerozumejú, prečo fungujú. To bolo to, čo v podstate ľudskej civilizácii prinieslo veľmi výrazný pokrok v efektívnosti. To, čo je tu hore, to je malý príklad, napríklad veta Pythagora, ktorú všetci poznajú, to bola v podstate technológia v období antiky pre budovanie
domov, pretože to bol spôsob, ako dostať pravý uhol na budovách. Ale keby sme išli k normálnym algoritmom, to znamená algoritmus ako ekvivalent slova matematická metóda alebo exaktne matematický popis nejakého procesu, tak musíme ísť tiež veľmi ďaleko. Donald Knuth tvrdí, že najstaršie algoritmy sa dajú nájsť na kameňoch v Babylóne a sú 3800 rokov staré. Tie tu nemám, žiaľ, na obrázku, ale mám tu iné príklady. Kniha Elementy, neviem, jak sa to po slovensky dá preložiť, od Euklida s euklidovským algoritmom a inými algoritmami je 2300 rokov stará. A pokiaľ chceme ísť na koreň toho, odkiaľ máme pojem algoritmus, to bola Al-Khwarizmi, ktorý napísal skoro pred 1200 rokmi 500 stránovú knižku, ktorá neobsahuje nič, nie len algoritmy. Takže tento koreň je tiež starý. A potom tretí koreň je technológia. Tu sa nechcem veľmi dlho zdržovať, ale je to jasné, že tie prvé pokusy budovať počítače, tie sú 300 rokov staré. A keď myslíme na siete, tak je to ešte staršie, to je niekoľko tisícov rokov, pretože pred tisícmi rokmi ľudia komunikovali aj takýmto spôsobom. Veľký obláčik, malý obláčik, veľká pauza, malá pauza a kódovali jak z Morzeho abecedou rôzne informácie a posielali ich ďalej. Čiže vidíme, že tá história informatiky a ten spôsob myslenia ten bol vždycky súčasťou našej kultúry. Takže informatika není nová veda. Mnohí mi položia v tom okamihu tú otázku, prečo potom existuje pojem informatika len nejakých 60 rokov. A odpoveď je na to nasledovná. Vedný obor nevzniká preto, že vznikli nejaké špecifické poznatky v tej oblasti, ale vedný obor vznikne vtedy, keď ľudia s týmito špecifickými poznatkami sú v spoločnosti vo väčšom masovom meritku potrební. A to je presne dôvod, prečo informatika ako obor sa osamostatnil neskôr. A na vznik informatiky boli v podstate potrebné tieto dva predpoklady. Prvý, že dokážeme formulovať algoritmy tak jednoznačne interpretovateľným spôsobom, že nepotrebujeme ľudí na to, aby ich vykonávali. Je to proste rutinná práca, ktorá nepotrebuje žiadnu expertízu, žiadne rozhodovanie. A druhá podmienka je, dokážeme technológiu vyvinúť tak ďaleko, že môžeme tejto technológii prenechať to vykonávanie algoritmov. Dobre, čiže to by bol taký veľmi obecný úvod o tom, že čo je informatika, odkiaľ pochádza. Toto si treba uvedomiť, pokiaľ človek začne budovať osnovy a písať učebnice. My sa tomu venujeme asi 15 rokov písanie učebníc, momentálne vyšlo 10 pre triedy od 5. do 9. ročníka. 5 učebníc je pre žiakov a 5 učebníc je pre učiteľov. Tie pre učiteľov sú hrubšie, aby sa to poriadnejšie naučili aj s tým, ako to učiť, nielen o čom to je. A samozrejme aj čosi naviac. Nejaké príklady som sem doniesol a pokiaľ je záujem, môžem poslať ďalšie. Dobre. Ale prečo sme to robili? Nielen preto, aby sme si uvedomili, že informatika skutočne nie je nová disciplína, ale je súčasťou našej kultúry tisíce rokov. Ale aká je tá otázka, pre ktorou my stojíme vo vzdelávacom systéme, je ako učiť informatiku? Čo učiť z informatiky? Aké sú ciele informatiky? A ja vám teraz predstavím tri ciele, ktoré sme si my postavili, keď sme budovali informatický program pre švajčiarske školy. Neviem, čo stojí
o vzdelávaní v našom systéme, neštudoval som, ale v podstate je to jasné, že hlavná úloha vzdelávania je podporiť raz mladých ľudí. Pretože som na Slovensku, poviem k tomu ešte jednu tak malý prídavok, podporovať raz mladých ľudí znamená ich priniesť aj k tomu, aby sa trocha započili a nie ich predtým chrániť. A po ciele tejto formulácie minimálne v švajčiarskych predpisoch a zákonoch je, že mladí ľudia sa majú naučiť poznávať svet a druhé, že ich máme pripraviť na povolania budúcnosť. Okay? Od informatiky očakávame vo všeobecnom vzdelávaní, že mladí ľudia nielen pochopia technický svet, ktorý vytvorili ľudia, ale dokážu ho aj riadiť a ďalej vyvíjať. Druhý cieľ, ktorý sme postavili, je, že v podstate zlepšíme alebo podporíme dosiahnutie hlavných cieľov vo vyučovaní matematiky a jazykov. K tomu sa vrátim za chvíľu podrobnejšie. A tretí cieľ je, že prinesieme do školy viacej konstruktívnej práce a k tomu sa tiež vrátim podrobnejšie, takže nebudem o tom teraz dlho rozprávať. Poďme k tomu prvému bodu. Už som hovoril, že jedným z cieľom vzdelávania je snažiť sa pochopiť svet. Bez informatiky to nejde, o tom není pochyb. Ten svet, ktorý sme my vytvorili, ovplyvňuje náš život stále viac a viac. Ale protiargument, ktorý som najčastejšie dostával k zavedeniu informatiky, bolo, informatici to sú takí špecialisti. Však nechajme ich vzdelávať na vysokých školách, keď ich to baví, oni toto budú všetko budovať, tam tie technické systémy, ale normálny človek to nemusí vedieť, nebude predsa každý programovať softvér. A odpoveď je na to asi následovná. A to je podľa mňa jeden z najvyšších dôvodov, prečo dneska zavádzame informatiku ako povinný predmet pre všetky. My nevieme, aké bude vyzerať povolania za 20 rokov. Malý príklad, internet zmenil výrazne náš život, ale nikto ho nepredpovedal. Ja si neviem predstaviť, ako predpovedať, ako to tu bude za 20 rokov. Sú ľudia, ktorí si myslia, že to vedia, ale není dôvod im veriť. Isté je ale jedno, že všetko, čo dostatočne dobre pochopíme, budeme automatizovať. My nebudeme potrebovať ľudí na to, aby vykonávali akési algoritmy, ktoré dokážeme presne popísať a tým pádom odovzdať počítaču. To znamená, že na to, aby človek sa dokázal presadiť a bol úspešný vo svojom vlastnom obore, bude potrebovať chápať proces automatizácie vo svojom vlastnom obore. A na to potrebuje v oblasti automatizácie všeobecné vzdelanie. To znamená, že informatika sa z tohto pohľadu dostáva do podobnej úlohy, ako sa dostávala matematika v časoch technickej revolúcie. Nemôžeme pred ňou utiec. Keď sa pozrieme na štúdium na vysokých školách, minimálne na tých, ktoré ja poznám, už neexistuje obor, dokonca ani medicína, alebo filozofia, alebo empirické vedy, ktorá by nemala informatiku v študijnom pláne. Teraz si dovolím zacitovať okolo 20 rokov starú výpoveď Seymoura Papperta, ktorý v podstate povedal asi niečo takéhoto, že máme dve možnosti. Neučme informatiku a správme ľudí závislým od toho, čo vybudujú tí, ktorí túto technológiu stavajú. A to nielen v tom zmysle, že neprispieme
softverov v stavbe tej technológie, ale že jej vôbec nerozumieme a nemáme ani možnosť povedať, čo si prajeme, akým smerom by sa to malo uberať. Ja viem, že na Slovensku je švajčiarsky systém, kde sa o všetkom hlasuje, čo ako bude alebo nebude, ale v podstate kto vie, ako to bude neskôr. Ale ide o to, aby som nielen bol schopný potenciálne do tejto technológie vlastnou prácou zasiahnuť, ale aby som aspoň rozumel, aké sú možnosti a vedel sa k tomu vyjadriť. To znamená, že Samuel Papert povedal už pred 20 rokmi, a to je dosť dávno, na dynamiku, ako sa veci vyvíjajú, že v podstate informatika musí prísť do školy už len kvôli tomu, aby sme ľuďom dali istý stupeň nezávislosti a možnosť ovplyvňovať budúcnosť. OK. Poďme k tomuto bodu prepojenie matematiky a jazyka, to už pomaly prídem aj k programovaniu. Začneme s matematikou, ktorá nejako neprekvapuje. Čo je matematika? To už som tu na tejto pôde párkrát rozprával, ale nie na tejto konferencii. Ale je dobre si to uvedomiť. Matematika je jazyk. Matematika vznikla ako jazyk z dvoch potrieb. Veda potrebovala objektivitu. Neexistuje žiadna objektivita, pokiaľ ja niečo poviem a každý v miestnosti rozumie po tým dačo trocha iné. To znamená, že bolo treba nejaký jazyk s jednoznačnou interpretáciou. To, čo ja myslím a sformulujem v tom jazyku, musia všetci chápať presne tak, ako som to ja myslel. To bolo prvé. A to druhé, bolo treba jazyk, v ktorom každá argumentácia je overiteľná. Z týchto dvoch potrieb vznikla matematika. Okay? A keď sa pozriete na históriu matematiky, je to história vývoju jazyka. Čím viac konceptov a tým pádom čím viac slov do matematiky prinesiete, tým viac fenoménov ste schopní v matematike popísať a tým viac vecí ste schopní pomocou matematiky skúmať. Takže matematika je výskumný nástroj, ktorý sa rozvíja presne ako jazyk. Nové pojmy, nové slova, stále silnejšia v tom, čo dokáže popísať a čo dokáže skúmať. Je to nástroj, ktorý sa bude vyvíjať do nekonečna. Ale čo z toho vyplýva pre výuku matematiky, o ktorej zase vieme, že na Slovensku ju asi netreba až tak veľmi, lebo už není maturitným predmetom. Presne opak toho, čo sa práve v celom svete deje a matematika je stále viac a viac počiarknutá, nie? Matematika má dva ciele. Nie naspamäť naučiť nejaké metódy na riešenie kvadratických rovníc alebo lineárnych systémov rovníc, pretože to je učenie naspamäť, ktoré nemá veľkú hodnotu. Dve veci. Musím sa naučiť abstrakciu. Abstrakciu v tom zmysle, že dokážem preniesť problémy reálneho sveta do sveta matematiky. To je abstrakcia. A bod druhý, keď som ich do toho sveta matematiky preniesol, snažím sa o svete matematiky riešiť. To znamená schopnosť riešiť problémy, to je druhý cieľ. Toto sú dva hlavné ciele matematiky. Nejde o to, ktoré konkrétne metódy vyučujete. Keby sa osnovy zmenili o 80%, nikomu by sa nič nestalo. Ale podstatné je, aby ste dokázali sledovať tieto dva ciele. Ale keď sa pozrieme na informatiku, čo robí informatika? Presne tieto isté dva ciele. Pretože počítaču niečo dať robiť nemôžete dať, pokiaľ mu to nedáte v podstate v abstraktnej forme postupnosti symbolov, a to súvisí silne s touto abstrakciou. To znamená, že trénujete abstrakciu presne tak, ako v matematike. A bod druhý, máte dokonca istú výhodu oproti matematike, pretože matematika má zatiaľ fixed end ciele. To znamená, chcem sa naučiť riešiť úlohy tohto typu a cieľom je naučiť žiakov túto konkrétnu metódu.
V informatike máte open-end ciele. Vy chcete riešiť problémy istého typu, ale nepostavíte si, ak učíte informatiku dobre, ako cieľ naučiť nejakú už známu metódu na riešenie, ale necháte v podstate tú triedu skúšať, hľadať tú metódu na riešenie a oni nachádzajú rôzne metódy, možno len čiastočne funkčné, ale aj to, že nájdu čiastočne funkčné metódy, má ďaleko väčšiu hodnotu ako to, keď im vy nejakú metódu dáte a oni sa ju naučia používať. OK? Takže to by bolo k matematike. A teraz sa poďme pozrieť na jazyky, lebo to zvykne ľudí viacej prekvapiť. Jazyky určite súvisia s písmom a ja už som o tom rozprával, a to už nechcem ďalej prehlbovať, že v podstate informatici sú špecialisti na generovanie nových písiem za rôznymi účelmi a to je určite súčasť jazyka. A teraz poďme pomaly k programovaniu. Čo znamená programovať? Programovať znamená komunikovať s počítačom. A síce v jazyku, ktorým ten počítač rozumie. A keď sa pozrete na definíciu toho, čo je program, a to myslím teraz nie žartovnú definíciu z nevedeckého charakteru, ale skutočne exaktnú definíciu, informatickú alebo matematickú, program není nič iné ako gramatický, korektný text v programovacom jazyku. OK? Nezávisle na tom, čo robí alebo nerobí, to nehovorí nič o funkcionalite, ale tak je to aj správne. Ide len o to, aby to bolo správne v programovacom jazyku napísané. Okay? A teraz vy tým programom v podstate popisujete akúsi aktivitu, ktorý ten počítač má vykonávať. To je to obecné. A teraz máte možnosť sa rozhodnúť, ako budete učiť programovanie. Jedna možnosť je taká, že jednoducho prídete, zoberete nejaký programovací jazyk, ten má nejaké množstvo slov, tie slova to sú príkazy, 100, 200, 300, 50, podľa toho, nakoľko oklieštené to vezmete, a začnete vyučovať význam týchto slov a tieto koncepty a tento jazyk používať. To pokladám za zlú výuku. Jazyk. Dobrá výuka jazyka sleduje genézu vzniku programovacích jazykov a súčasne aj genézu vzniku prirodzeného jazyka. Čo to znamená? Prichádzam s malým množstvom konceptov, s veľmi chudobným jazykom, ktorý má len pár slov. A samozrejme, počase sa začnem s tým trápiť, s týmito pár slovami, ktoré mám v dispozícii, vyjadriť to, čo chcem vyjadriť. A výsledok je samozrejme pocit potreby bohatšieho jazyka. A potom necháme tým žiakom ten jazyk samotným vytvárať. Na to máme aj v Pythone veľmi dobré podmienky, tým, že vieme, pomenujeme program, zadefinujeme nový príkaz, ktorý môžeme používať. A tým pádom v podstate vytvárame akýsi jazyk a tá hodnota toho si je niečo, čo si v podstate nedokážeme dostatočne doceniť. Každý žiak má možnosť do istej miery ovplyvniť vývoj toho jazyka, ktorý používa a ho vyskúšať na tie problémy, ktoré chce riešiť. A to odpovedá presne tomu, ako sa vyvíjal prirodzený jazyk, pretože ja zavediem do prirodzeného jazyka nové slovo vtedy, keď je to niečo, čo často používam a nechcem stále popisovať, o čom to je, tak starými slovami popíšem význam toho nového slova a potom ho používam. To není nič iné to, čo robíme v programovaní. To je identické. Okay. A keď samozrejme prejdete na gymnázium, ja rozprávam o žiakov v 5. 6. triede, kde tak toto vlastne učím. Hej. A keď prídem na gymnázium, tak som schopný zájsť tak ďaleko, že ich v podstate umožním budovať vlastný jazyk, v ktorom aj definujú gramatiku. Existujú aj jednoduché príklady, spravím s nimi kalkulačku, treba naprogramujem ju, implementujem ju. A oni definujú gramatiku. V žiadnej výuke jazykov
teraz myslím prirodzených jazykov, neprogramovacích, nedostanú žiaci príležitosť vybudovať vlastný jazyk a skúšať ho v praxi. V informatike, áno. Okay. Dobre, takže tretí bod, nechcem veľmi rozširovať, je kritická doba, všetci sa ponáhľajú, všetci chcú byť veľmi efektívni, takže není čas nad tým rozmýšľať, ako formulovať veci tak, aby každý rozumel, čo myslím. Lenže ten počítač našťastie nerozumie ničomu, čo som precízne neformuloval. Takže je to dobrý tréning, aj dobrý príklad ukázať, že naozaj má zmysel niekde sa naučiť komunikovať precízne. Okay. Dobre. Poďme ešte krátko k tomu tretiemu bodu. Hovorím tomu nielen priniesť zase viacej konštruktívnej práce do všeobecného vzdelávania, ale v podstate je to priniesť inžinierský spôsob myslenia toho vzdelávania. A ten inžinierský spôsob myslenia, ten obsahuje v podstate tie procesy, ktoré sú pre ľudí prirodzené. Ľudia získavajú poznatky pozorovaním, experimentovaním, rozmýšľaním, využívajú ich na to, aby niečo vybudovali, testujú vlastnosti a funkčnosť toho, čo vybudovali a tento proces sa ľubovoľne veľakrát iteruje. To je to, čo nám chýba vo väčšine predmetov. A informatika má šancu v podstate celý tento proces vyučovať v jednom predmete. Nehovoriac o tom, že je to extrémne vďačná úloha, pretože naša skúsenosť s programovaním je taká, že každý program ako funkčný produkt vnímajú deti a mladiství ako úspech. A není väčšej motivácie, ako mať úspechy. A tým pádom v podstate, keď sa správne učí informatika a programovanie, sú tie úspechy garantované. A my máme problémy dostať deti z programovacej výuky na prestávku von, alebo dokonca dakedy domov, pretože oni nechcú ísť, pokiaľ nedokončili tú robotu, ktorú začali. Dobre, poďme teraz k didaktickým otázkam a tým pádom sa aj troška viac vrátime k jazykom. Z oblasti didaktiky poznajú asi všetci Jean Piaget, ktorý hovoril learning by doing, že najlepšie učenie trvanlivého charakteru je, keď sa učíme tým, že niečo v rámci vlastnej aktivity robíme. Anselm Papert, autor Loga, prehlbil už pred 40 rokmi túto ideu, obo ináč žiakom Jeana Piageta, prehlbil túto ideu myšlienkou learning by getting things to work. On čo to presne znamená? Je fajn? Sme aktívni a naša aktivita vedie k tomu, že vytvoríme akýsi produkt. Okay? Ale neskončíme u toho, tam skončil Piaže, neskončíme od toho, ideme overovať a študovať vlastnosti a funkcionalitu toho produktu, ktorý sme vytvorili. Testujeme ho, diskutujeme ho a na základe toho sa rozhodneme, či ten produkt ponecháme ako je, alebo či ho ideme ešte korigovať, alebo dokonca vylepšovať, nové funkčnosti zavádzať a tak ďalej a tak ďalej. To je presne to, čo očakával Papert od výuky programovania. To bol najvyšší cieľ. Samostatne niečo vyprodukovať, samostatne byť schopný vyhodnotiť vlastnosti toho vyprodukovaného a pokračovať ďalších iteráciách. OK. Takže to je jeden z dvoch základných prístupov, ktorý využívame my vo výuke informatiky.
Je ich viacej, ale ja som len dva priniesol, ktoré pokladám za kľúčové, nielen pre informatiku, ale pri všetky vedy, ktoré sa učia v škole. A tá druhý prístup, to je critical thinking. O tom som tu už raz minimálne v týchto priestoroch rozprával. Nie na konferencii zase, ale na fakulte. Naša škola je veľmi silne orientovaná na učenie produktov vedy. A produkty vedy nie sú len fakty a hotové modely, ale aj metódy. Pre mňa nemá žiadnu veľkú hodnotu naučiť sa naspamäť používať nejakú metódu na riešenie istého druhu problému. Nejde len o to, že neviem, prečo funguje. Aj keby som vedel. Hej? Ale to, čo potrebujeme učiť v škole, sú procesy, ako na to tí ľudia došli. Ja potrebujem v dnešnej škole kreatívnych ľudí a podporu tejto kreativity, pretože všetko, čo sme pochopili do detailov, zautomatizujeme. My nebudeme potrebovať ľudí na vykonávanie vecí, ktoré vieme zautomatizovať. My potrebujeme ľudí, ktoré dokážu v budúcnosti niečo vytvoriť viacej, ísť jednoducho ďalej. A tých ľudí nemôžem učiť hotové veci, tých ľudí musím učiť tie procesy, ako sa to vytvára, ako získavam poznatky, ako aplikujem poznatky, aby som vytvoril vlastný produkt, ako overujem tie produkty. Tento spôsob myslenia musím doniesť do školy. Informatika je ideálnym predmetom, kde to v podstate môžem robiť. Programovanie je ideálnou témou na to ukazovať takéto veci. To už som naznačil v podstate u tej idei Paperta, ktorá je 40 rokov stará. A ten cieľ je úplne jasný. Ja potrebujem novú generáciu ľudí, ktorí budú mať šancu sa v novej spoločnosti, ktorá príde, uplatniť. A to musia byť ľudia, ktorí nie si zoberú nejakú štatistiku z novín, kde napíšu, že toto pomeral niekto a výsledok je taký a taký a dôsledky sú a také a také. A 80% týchto vecí nesedí, to je štatistická hodnota teraz, ale ktorí sa pozrú na každé takéto tvrdenie z hľadiska procesu, jak ľudia k tomuto názoru došli a zodpovedne k tomu potom aj povedia, nakoľko dôveryhodné to vôbec je a nakoľko relatívne tieto tvrdenia sú. Dobre. Toto už len prezentuje pár učebníc z tých, ktoré sme napísali. To nechcem teraz veľmi prehlbovať. Možno len pár charakteristík tých učebníc. Vzhľadom na to, že vo Švajčiarsku, na rozdiel od Slovenska, tá informatika ešte nikdy na školách nebola, vychádzali sme z predpokladu, že nikto nevie o ničom. To znamená nulové základy z informatiky pre učiteľov, ako i pre žiakov. To znamená, že sme písali učebnice paralelne pre učiteľov a pre žiakov, kde ich v podstate túto genézu, ako som vám teraz vysvetloval, vysvetľujú pre obe cieľové skupiny. Chcelo by to asi nejaké príklady, aby ste porozumeli tomu, o čo sa snažíme, ako sa to dá dosiahnuť. Ja vyberiem dva príklady. Jeden môže byť viac... OK, pozrieme sa na to. Ja som rozprával pred chvíľou o reprezentácii čísel ako informatickej úlohe. Chcem reprezentovať čísla tak, aby som dokázal s nimi efektívne zaobchádzať. Teraz mnohé učebnice povedia binárne čísla, to je veľmi dôležité, tak učme to. A teraz som videl na školách ľudia, tak učme sa binárne počítať. 1, 2, 3, 4. Ak sa takto učíte binárne počítať, tak ste sa nič nenaučili, samozrejme. A sú zase takí, čo učia naspamäť algoritmy, ako sa
decimálnych čísel prejde do binárnych a z binárnych do decimálnych. A tá hodnota vzdelávacia je temer nulová. Ako napríklad učiť reprezentáciu čísel tak, aby to malo akúsi všeobecnú vzdelávaciu hodnotu? No veľmi jednoducho. Pozrite sa, ako ľudia v histórii v podstate tie čísla vytvárali. A ten začiatok bol veľmi jednoduchý. To dokážu deti na základnej škole v prvej, druhej triede. Vy chcete vyjadriť nejaké číslo, tak ho pokladajte za akúsi sumu, ktorú chcete zaplatiť. A teraz vám dám akési mince alebo peniaze v akýchsi hodnotách a vy to zaplatíte. V Mezopotámii to boli hodnoty 1, 10, 60, 600, 3600. Decimálne systémy sú 10, 1, 10, 100, 1000 a tak ďalej. Rímske čísla majú zase iné hodnoty, tam majú 5, 50, 500. Hej. Ale vy nerobíte nič iné, len zaplatíte tú sumu. To vám dokáže každé dieťa. Okay? A teraz máte ten problém, že samozrejme môžete zaplatiť tú sumu rôznym spôsobom. To znamená, že nemáte jednoznačnú reprezentáciu. A vy ju spravíte jednoznačne veľmi jednoduchým spôsobom. Vy dovolíte meniť menšie hodnoty za jednu väčšiu hodnotu, rovnakú ako je suma týchto menších hodnot. A robíte to tak dlho, to je to isté, čo počítanie so zvyškami, a robíte to tak dlho, pokiaľ už není čo vymeniť, v ľubovoľnom poradí, nehrá rolu. Tak, jak počítame so zvyškami, to není žiadne, že sa to musí tak robiť, to je jednoducho najefektívnejšie, ale to už ľudia dávno zabudli. V ľubovoľnom poradí, a keď sa to už nedá robiť, tak je koniec. A tak máte tú reprezentáciu. Dobre? A to zvládnete s deťmi. To znamená, že keď užite binárny systém, no tak zoberete mince hodnoty 1, 2, 4, 8, 16 a hráte presne túto istú hru. Keď máte dve mince rovnakej hodnoty, vždy ich môžete vymeniť za mincu s dvojnásobnou hodnotou a nakoniec každého druhú mince môže ostať jedna alebo žiadna. A už máte binárnu reprezentáciu. Hotovo, všetci tomu rozumia. A trik je veľmi jednoduchý. Vy sledujete len tú genézu toho, ako to vzniklo. Nič iné nerobíte. Nemusíte si nič vymysleť. A samozrejme ten posledný krok, ktorý ľudia spravili, a to bolo v 8. storočí, že prešli z tejto reprezentácie pomocou minci alebo nejakých peňažných hodnot k reprezentácii, kde jednoducho postavili tie mince, čo mali, sprava doľava od najmenšej po najväčšiu a dole napísali, že koľko majú z ktorého druhu. A bola klasická digitálna reprezentácia čísla. Neviem, ako sa to hovorí po slovensku, ja už mám problém tu nakúskať slovenčinu. Ako sa nazýva tento reprezentácia čísla, keď závisí to, tá cifra od miesta, na ktorom sa nachádza? Pozičná sústava. No to, na to by som neprišiel už. Dobre, ďakujem. Takže pozičná sústava. Ale pochopili sme, o čo ide, hej? Keď takýmto spôsobom vyučujem reprezentáciu čísel, tak v tom okamihu aj všetky algoritmy na prácu s číslami pochopia úplne ináč. Každá transformácia z ľubovoľného systému do ľubovoľného ide jednoducho. To znamená, že ja nenaučím deti naspamäť, ako reprezentovať nejaké číslo binárne. Ja ich naučím, ja dosiahnem u nich akúsi expertízu, s ktorou sú schopní si vymyslieť vlastné číselné systémy a vytvoriť pre nich pozičnú reprezentáciu a s nimi pracovať. To znamená, že oni dokážu naozaj tvoriť. Oni si dokážu vymyslieť vlastné hodnoty a z tých vlastných hodnot vytvárať nové systémy. Iný príklad výuky je napríklad kryptografia. V 5. 6. triede spravíme z detí expertov pre kryptografiu v antických časoch. To zase znamená nie, že ich naučím, ako funguje Cézar, oni vedia s Cézarom šifrovať a dešifrovať,
Ale ja ich naučím zo pár princípov, to sú princípy, najstarší bol výmena poradia symbolov, to je 3,5 tisíc rokov staré, a potom prichádzajú tie systémy okolo 2000 rokov staré, kde sa symboly kodovali symbolmi, ja? A naučím ich to kombinovať a naučím ich ďaleko lepšie triky, ktoré v tých časoch existovali. Napríklad najvyšší princíp istoty v antických časoch bol taký, že tieto tajné písma museli byť také, že sa dali naučiť nás pamäť. To znamená, nesmeli sa uchovať v písomnej forme. To bol základný princíp. Okay? To dosť obmedzuje, ale vedie k tomu, že ľudia dostávali super nápady. V starej Palestíne sa budovali takéto systémy. Človek si vymyslel nejakú tabuľku, ktorá bola dosť veľká na to, aby sa do riadkov dal napísať celá abeceda, ktorú mali. Čiže môžeme si predstaviť, že zoberiem nejakú tabuľku 3x9. Dobre? Napíšem do nej poriadkov latinskú abecedu. A teraz si zvolím pre označenie riadku vlastné ľubovoľné symboly a pre označenie stĺpcov tiež. A potom každému symbolu v tej tabulke priradím nový symbol, ktorý skombinujem z označenia riadku a z označenia stĺpca. Deti si môžu vymýšľať vlastné tabulky, vlastné symboly, vlastné abecedy, vlastné systémy, kombinovať, vyskúšať a skúšať ich aj zlomiť. A my ich aj naučíme ich lámať. To znamená, oni sú takí experti, že by tých starých expertov v antických časoch prekonali. A to je zmysel toho. A vo vyšších ročníkoch samozrejme pokračujeme vo vývoji tej vednej disciplíny a spravíme ich expertov pre stroveké disciplíny a potom nakoniec dojdeme k publiky, kryptografii, primatúrite. A takéto vzdelávania má zmysel. Takže, jak to mám vlastne s časom, ja sa nekontrolujem. Dobre. Čo som sa vám snažil povedať je, skúsme naozaj myslieť, keď vytvárame učebné osnovy, píšeme učebné texty v týchto hodnotách. My skutočne, ak to robíme, poprvé, úspech je garantovaný. Lebo v prípade, keď naozaj sledujeme ten prirodzený vývoj týchto konceptov, tak ho spravíme aj, zase neviem to slovenské slovo, už viem, stráviteľnejší. Pretože to je prirodzený spôsob. Tí ľudia na to tak došli a ten je aj prirodzený a ľahšie pochopiteľný. Hej. A keď ich spravíme a dáme im ten pocit, že sú skutočne expertami pre to alebo ono a dokážu robiť lepšie veci, ako robili ľudia v tých časoch vývoja týchto konceptov, tak samozrejme majú pocit úspechu a úžasnú motiváciu ísť ďalej. Dobre, takže myslím, že ten hlavný message som, asi neviem po slovensky, umiestnil. A možno by som teraz uprednostil, miesto toho, aby som skúšal pokračovať. Môžem, samozrejme, predsa len by som mal niečo povedať, lebo som málo rozprával o programovaní. Porozprávam troška o tom, ako programujeme od škôlky po maturitu. Okay? Aby sme videli tú genézu. V škôlke zoberieme nejakého jednoduchého robota. Neviem, čo je tunak, hit, blueboard, b-board. Existuje to tu, alebo nie? Áno. To je ako jazdenie na aute. Prečo? No, vy máte toho robota nejakého a on má tie slova, ktoré rozumie, na chrbte. A vy jazdíte jak na aute. Stlačíte pedál alebo otočíte kormidlo, to znamená stlačíte fyzicky a potom ten robot to robí. To je prirodzené. Tak to bolo aj v histórii vývoja technológií. Hej? Ten nasledovný krok, ktorý spravíme, je taký, že programujeme toho bibota na počítači. Wi-Fi, to znamená, že on beží. Hej?
ale na tom počítači, pretože deti ešte nevedia čítať a písať v tom veku, prenesieme len tie symboly, ktoré má ten robot na chrbte. Dobre? A pridáme k tomu papertovský repeat, v ktorom žiadna premena nevyskakuje. Zopakuj toto toľko a toľko krát. Hotovo. A s tým programujú toho robota, aby pomaly prešli k programovaniu, tak to beží paralelne tak, že ten robot naozaj beží, jak má bežať, a na obrazovke majú korytňačku, ktorá kreslí tú cestu, ktorú ten robot ide. OK? To robíme ešte v prvom, druhom ročníku. To znamená, čo pochopia deti, je, že program, lebo to je, tým neučíme, že program je gramaticky korektný text v programovacom jazyku, samozrejme, to im nerozprávame. Oni chápajú program ako postupnosť príkazov, ktoré ten robot rozumie a vie vykonať. OK? Ďalší stupeň v 3. 4. ročníku je taký, že jak to bolo s tým robotom? Tomu robotovi poviem len dopredu a je dané fixná dĺžka, koľko ide. Alebo mu poviem otoč sa doprava, to znamená vždycky, že sa otočí o 90 stupňov. Hej? To znamená, že teraz dovolím v 3. 4. ročníku to parametrizovať, že môžu povedať, koľko má ísť dopredu, koľko má ísť dozadu, o koľko stupňov sa má otočiť a tak ďalej. A to není len číslom, oni skutočne tam majú také niečo ako hodiny a to si môžu natočiť, že o koľko sa chcú otočiť a to sa potom okolo toho otočí. V 5. triede prechádzame z tohto vizuálneho alebo blokového programovania ku klasickému logu, ktoré je založené na textoch, kde v podstate preberú tieto prvé stupne, že sa naučia jednoduché cykly a programy ako postupnosti príkazov. Čo sa ešte naučia, čo pokladám za dôležité, že si uvedomia už v tomto veku, že to není tak, že pre jednu úlohu existuje len jediné správne riešenie. Pretože pre každú úlohu, ktorú dostanú, existuje, oni sami vyvinú rôzne programy, ktoré sú rôzne, ale funkčne robia to isté. A to je dôležité pozorovanie pre nich, že neexistuje jediný správny program pre čosi, ale v podstate viacej a že tam je istá varianta. Treba si uvedomiť aj jedno, prečo sledujeme toto logovské kreslenie, pretože hlavný problém programovania není programovanie samotné, ale hľadanie chýb v programoch, ktoré sme napísali. A to je aj najväčší problém školy. Skôr než prejdem k tomu, čo robíme presne s deťmi v 5., 6. triede a neskôr, vrátim sa k otázke voľbe programovacieho jazyka. Najväčšia chyba, ktorú ľudia robia, je, že začnú s touto otázkou. A robia pritom samozrejme dve chyby. Jedna chyba je taká, že si povedia, no musíme robiť niečo, čo beží v priemysle, pretože aby tí boli pripravení a než tí deti dorastú, bude dať čo iné, tak či tak. Zabudnite na to. A druhá chyba je samozrejme, že môžete vybrať také komplikované okolie, že pochopiť to okolie je ťažšie ako programovanie samotné a samozrejme to potom tiež nefunguje. Takže my sme formulovali tri kritériá na výber jazyka a veci, ktoré si má človek premyslieť predtým, než si ten jazyk vybere. To prvé kritérium je, ja musím vedieť, ktoré koncepty programovacie chcem učiť. To je to úplne prvé, nezávisle od jazyka. Čo sú vôbec moje ciele? Musím ich špecifikovať. Až potom môžem rozmýšľať nad tým, v ktorom jazyku ich dokážem efektívne implementovať. Bod druhý, potrebujem okolie, ktoré je naozaj také jednoduché, že nespôsobuje zbytočnú kognitívnu záťaž. Mám problémy s prekladom, sa ospravedlňujem. 30 rokov je 30 rokov. A bod tretí a centrálny, potrebujem systém, v ktorom môžem deti
učiť samostatne hľadať chyby vo vlastných programoch a ich korigovať. Pretože ako učiteľ mám veľmi zlé karty v rukách, keď začnem písať s triedou programy a teraz tá trieda v podstate reaguje tak, tak oni ich niečo napadne, oni čo si napíšu, no teraz to robí dačo iné, alebo to nefunguje, no tak sa prihlásia, potrebujem pomoc. A keď to spraví polovica, tak je po výuke. Nemusí ani polovica to spraviť. Takže potrebujem okolie, ktoré ma v tom podporí a v ktorom systematicky od začiatku na to cielim, že ich budem učiť nielen písať programy, ale že ich budem učiť tie programy aj samostatne korigovať. Nie, že by som im nepomohol, keď treba, ale musím mať okolie, ktoré ma podporuje v tom, že to si dám ako za cieľ, že ich to naučím. OK. Takže poďme teraz ďalej. To bol dôvod, prečo sme sa rozhodli pre kreslenie na začiatku, pretože keď kreslím obrázky alebo sa pohybujem dakde, spozorujem okamžite, keď robím niečo, čo nechcem. A od to programovanie, o ktorom som doteraz rozprával v týchto škôlke alebo v prvých ročníkoch základnej školy, to není programovanie v takom zmysle, že ja napíšem hotový program a potom sa čudujem, čo sa deje. Na tejto úrovni sa programuje tak, že napíšem jeden jediný príkaz, nechám ho vykonať, napíšem ďalší príkaz, nechám ho vykonať a na nejakom inej okienku sa mi tie príkazy ukladajú a takým spôsobom vytvorím program. Čiže nepíšem hotové programy, najprv sa musím na tejto úrovni naučiť. A do štvrtej triedy nerobím ani nič iného. OK? A potom v podstate príde piata trieda a šiesta, kde samozrejme tieto prvé stupne som dosiahol a prichádza to, čo som sľuboval, že ich v podstate učíme si vytvárať alebo dotvárať ten jazyk sám. To znamená, dostanú jedno prídavné okienko, kde môžu písať programy, tie programy pomenovať a tie programy používať. Čo sú výhody tohto prístupu? To si treba uvedomiť. To nie je len jedna vec, čo som vždycky rozprával, že vytváram si vlastný jazyk, ale ja idem aj smerom do tej verifikácie, pretože ak robím toto konzekventne a rozumne, tak nepotrebujem nikdy napísať dlhší program ako 2, 3, 4 riadky. Áno? My máme ako bežné, že deti v 5. 6. triede dokážu vložiť 4-5 cyklov do seba takýmto spôsobom, bez toho, aby si lámali hlavu nad tým, čo za komplikovanú štruktúru si pritom vytvorili. Hej? To ich vôbec nezaťaží a všetko im jasné. A hľadať chybu v trojriadkovom programu je iné ako v 20-riadkovom. To je jasné. Teraz, samozrejme, my neprogramujeme so žiadnymi okoliami, ktoré by sme odnieka zobrali. My všetky v podstate sme si naprogramovali sami. Pre všetky stupne. Pre Python máme TigerJython, ktorý bude zajtra predstavený. Kolegovia, bývalí doktoranti, jeden je teraz z Cambridge a druhý ešte na ETH, ich predstavia, ako s nimi pracujú. Teraz to okolie, ktoré používam v 5. 6. ročníku, má nasledovné vlastnosti. Má super dobrý debug. Čo to znamená? Keď deti spravia chybu, tak na mieste, kde vznikla chyba, je okamžite červený krížik a tam stojí aj napísané, v čom tá chyba je, ale jednak jednej. Nie je len nejaké fantasmagórie, ako to majú normálne programovacie jazyky, kde skúsený programátor nevie, čo sa pod tým myslí. Tam je skutočne trefne. To si môžeme dovoliť, lebo vytvárame jednoduchý jazyk, v ktorom sa sústredíme na tie koncepty, ktoré chceme vyučovať. A vďaka tomu dokážeme spraviť samozrejme lepší debuga a povedať úplne presne, o čo ide. To znamená, že vyradíme zry syntaktické a pravopisné chyby. A teraz otázka logických chýb. Poprvé, máme krátke programy, čo zjednodušuje úlohu.
A po druhé máme špeciálny systém, deti si kliknú, to sa volá step by step, krok po kroku, a môžu vykonávať program tak, že tam majú dve tlačítka, sa pohybovať dopredu aj naspäť v tom vykonávaní. Čiže ja bežím v tom programe a vždy, keď kliknem, sa vykoná následný príkaz. Ale následný príkaz neznamená, že keď mám cyklus, že vykonám celý cyklus. Ja idem donútra do toho cyklu a vykonávam jednotlivé príkazy. To znamená, deti ja takýmto spôsobom dokážu presne zistiť, v ktorom okamihu tá korytňačka maluje čosi iné, ako by mala, rozpoznajú to miesto, kde ten program je zlý. A toto v podstate trénujeme od začiatku, aby sa to naučili. Okay. Dobre, čo sú ďalšie ciele? Po tom, čo sa deti naučili programovať modulárne, a to je idea Paperta, to není idea moja, to je najväčší prínos, pretože si treba uvedomiť, pred Papertom bez jeho prístupu skutočné programovanie v tohto veku bolo prakticky nemožné. Pretože to bolo také jednoduché a povrchné, ale v tom okamihu, keď človek dokáže skladať cykly do cyklu bez problémov, začína úplne vážne veci robiť. A teraz prichádza prechod, ktorý je kľúčový a v podstate asi najťažší v tom, čo robíme, a to je prechod k premenným. Prechod k premenným sa zásadne výrazne podceňuje. Prečo? Nie je len o to, že premena je abstrakcia, ktorú nechápu deti v tom veku, a je to iná abstrakcia ako v matematike, keď sa na to používa to isté slovo, čo to len skomplikováva. Ale ten problém je v podstate v tom, že pokiaľ nepoužívate premenné, máte nasledovnú súvislosť. Jeden program, jedna aktivita, jeden obrázok. Jedna ku jednej. Ten program popisuje presne jednu aktivitu a vedie presne k jednému výsledku. V momente, keď pridáte premenu a dávate tomu programu vstupy zvonka, stáva sa program čímsi univerzálny a je v podstate reprezentantom nekonečného množstva aktivít v závislosti od hodnoty parametrov, ktoré mu dávate. To je veľký krok, to není malý krok. My sme učili okolo 14 000 detí, aby sme vyskúšali, v ktorom veku s tým vôbec môžeme začať a čo to pre triedy znamená. A to znamená, že tento krok musíte robiť veľmi opatrne. A my to robíme tak, že v 5. 6. triede sa hrajú na záver, to je vrchol, len s premennými, ktorých hodnoty sa v priebehu vykonávania programu nemenia. To znamená, my ich využívame len ako dane vstupov. Tie určujú, aký veľký má byť objekt, akú farbu má mať, aké veľké majú byť uhly, ako rýchlo sa pri animáciách má niečo pohybovať a tak ďalej. Ale my nepočítame s tými hodnotami, ktoré dostanú. Žiadne formuly tam nie sú, žiadne zmeny hodnot. To znamená, taký to má výhod aj didakticky. My môžeme im niečo povedať, čo nie je celkom pravda, ale čo im stačí na chápanie. Ako zavedieme takéto programy? Veľmi jednoducho. Kreslíme napríklad kvadrát, sa povie po slovensky, štvorec. Kreslíme štvorce. Pre každý štvorec ľubovoľnej veľkosti musí mať osobitný program, nie? Aj pre farby, keď majú rôzne. Čiže postavíme tie programy pod seba a porovnávame. A zistíme, tie sú všetky rovnaké, oni sa rozlišujú len v tom jednom čísle. No čo spravíme? Miesto toho čísla vymyslíme nejaké meno ako držiteľ toho miesta a tú hodnotu mu dodáme pri vyvolaní programu. To je koncept. A oni nepotrebujú presne vedieť, ako je implementácia v počítači, ale im stačí vedieť, keď oni teraz vyvolajú štvorec 50, vedia, že to číslo 50 bude dosadené na všetky miesta, kde tento názov tej premennej sa vyskytuje. To není pravda, samozrejme, lebo keby sa ju medzičasom zmenil, bude to iné, ale pre ich abstrakciu v tomto okamihu stačí len tá predstava, tá číslo sa dosadí všade, kde toto meno je a ten program sa s týmito číslami vykoná. A s touto abstrakciou sú schopní pracovať. A samozrejme, keď prídete do 7. 8. triedy a začnete učiť naozaj premenné, tak ich to musíte začať učiť naozaj, jak to je,
ale nesmiete bežať od tej fyzikálnej predstavy, musíte naozaj povedať, OK, to funguje tak, že v pamäti sú registre a tam sa rezervuje teraz register s takýmto menom, tam sa tá hodnota uloží a potom začnete tie hodnoty aj meniť. A potom ich musíte ale aj fyzicky nechať tie deti jednoducho vykonať tie programy a meniť obsah pamäte, aby pochopili, čo sa tam deje. A potom máte skutočnú šancu, že pochopia, o čom tie premene sú. Dobre, myslím, že pomaly by bol čas, aby som skončil, že? Takže teraz už naozaj skončím. Ďakujem veľmi za pozornosť a som pripravený na otázky. Nazbieralo sa naozaj veľa otázok. A je. OK. Takže začneme. Áno. Že v akom ste kontakte so školami? Či tam učíte? Ako často ich navštevujete? Častejšie, ak je rozumné. Máme asi okolo 200 projektových škôl. A momentálne som na školách možno dvakrát do týždňa, ale mám také obdobie, keď už menej učím triedy, ale vzdelávam učiteľov, lebo mám asi 3500 učiteľov vo vzdelávacích kurzoch. Presne toho sa týka vlastne druhá otázka, že ten prístup, ktorý ste nám predstavili, predpokladá, že učitelia majú viac ako základy digitálnej gramotnosti. Nie? Práve, že my vychádzame z toho, že oni informatiku predtým nikdy nevideli. A tie kurzy pripravíme pre nich skutočne tak, ako aj pre tých žiakov, že zažijú genézu tej informatiky. Nie ten dnešný... Pre mňa je to asi tak, že my máme dve možnosti si povedať. My informatici sme takí jednoduchí ľudia a nerobíme žiadne komplikované veci. A potom poďme učiť deti zrovna to, čo dneska robíme v robote, to je jedna varianta. Alebo si povieme, že sme predsa aspoň trocha taký, aspoň trocha náročný, jak tí fyzici. A fyzici tiež neprídu do školy, nezačnú učiť fyziku s kvantovou mechanikou a teóriou relativity. To znamená, že tá genéza, to je pre každý obor dôležité. A ja si musím rozmyslieť, ako ďaleko ich v ktorom veku dostanem. Ale musím učiť tú genézu. To znamená, že ja nemám problém zobrať učiteľov, ktorí v živote v škole nemali žiadnu informatiku a o tom majú falošné predstavy, pretože ja ich učím tú genézu. Do tej miery, ako ju potrebujú, aby tie základné koncepty, ktoré učia, mohli učiť. Treba si pozrieť moje učebnice pre učiteľov. Môžem poslať, ak je zaujímavé, sú žiaľ zatiaľ v nemčine, prekladajú sa do 5 ďalších jazykov, ale slovenčina zatiaľ není. To by sa musel niekto nájsť, kto by to preložil. Ja sa k tomu časovo nedostajem. Máte dosť vlastne takých dobrých učiteľov informatiky? No takto, ono treba rozlišovať. Do 6. triedy nie sú špecializované učitelia vo Švajčiarsku. Do 6. triedy učiteľ učí tak, či tak všetko. A toho učiteľa treba tiež naučiť tú informatiku. Hej? A od 7. triedy sú učitelia, ktoré majú 3 až 5 špecializácií po 9. A potom na vyššie triedy sú väčšinou učiteľia, ktorí majú len jednu špecializáciu a výnimočne dve. Takže tak je to rozhodené v podstate. A samozrejme, tí učiteľia, ktorí potom učia v tých posledných ročníkoch na gymnáziách, tam je vo Švajčiarsku veľmi vysoká požiadavka, oni musia mať diplom alebo master v obore, nezávisle od didaktiky. Oni museli vyštudovať informatiku. Tam ich nemusím učiť informatiku. Ale na tých úrovniach pod tým ich musím učiť. Chcú to učiť, to programovanie, lebo u nás teda moc niektorí nie. To je všeobecný problém. Všade vo svete, predstavte si chudáka učiteľa, ktorý učí všetky predmety na základnej škole. To není jednoduché. To definitívne není jednoduché. A teraz... Tí učitelia majú dosť veľa roboty, tam sú iné problémy, nielen ako učiť. Áno? A teraz pribehne niekto a povie, no učte ešte tento obor naviac. Tá prvá reakcia musí byť negatívna, zákonite musí byť negatívna. Majú
Oni nemajú málo roboty, oni sa nenúdia, oni nečakajú, keď konečne príde niečo nové, čo by mohli robiť. To znamená, že človek musí v podstate prísť a ukázať im niečo, čo ich zaujme. Čo ich tak nadchne, oni, keď máme ten problém, prekonávame v podstate tak, že prídeme do triedy na nejakej škole a ukážeme, ako robíme výuku. A keď učitelia vidia, ako tie deti reagujú a čo dokážu spraviť, tak sme zlomili ten problém. To je cesta, ako to my robíme. Čiže oni, až keď vidia tých žiakov, že oni s tým nemajú problémy a že to značením robia, tak zmenia to stanovisko a máme prípady, kde skutočne tí ľudia začali byť extrémne aktívni a učiť ďalších učiteľov a rozširovať to ďalej. Je tu otázka k tým vašim učebniciam, že vlastne tá papierová forma je také pasívne príjmanie, že či rozmýšľate aj nad nejakými takými online formami typu V3 Schools? Nerozmýšľame, už sú niektoré hotové a na ďalších sa pracuje. Každá učebnica má aj online formu. Ale ono to není jednak jednej. V podstate tá učebnica vysvetľuje tú genézu a to online okolie je na to, že obsahuje ďalšie úlohy a príklady a keď žiaci na tom pracujú, tak ich to aj overuje hneď. A je tam otvorený priestor pre učiteľa generovať ďalšie úlohy tohto typu. Čiže je to skôr tak akože doplnenie, ale nie plná náhrada tej učebnice. Ale chcem povedať jednu dôležitú vec, aby som troška odporoval v forme tejto otázky. Existuje jeden veľmi pekný citát, ktorý hovorí, že není rozhodujúce, či sa učíte s takýmto okolím v digitálnej forme alebo učebnicou. To, čo je podstatné, je kvalita toho materiálu. Nemáte nič z toho digitálneho okolia, pokiaľ nie je kvalitne spravené, a lepšia učebnica je v tom prípade lepšia ako to okolie. Samozrejme, to okolie vám umožňuje viacej interakcie. Ale keď vám niekto príde s originálnym riešením, na ktorý autor toho okolia nemyslel, tak vám to okolie tiež nepomôže. A to rozprávam kvôli tomu, že stále tvrdím, učiteľ je nenahraditeľný faktor v škole. Lebo prichádzajú ideológovia, teda tvrdia, že nahradia učiteľov s kvalitnými systémami, deti sa budú učiť a učitelia sa budú starať tak okolo chodiť, občas niečo poradiť a tak ďalej. Môžeme zabudnúť. Pretože keby to tak bolo, tak už pri knihtlače v roku 1500 sme poslali učiteľov domov a napísali také dobré knihy, že nikto ich nepotreboval. Hej. Citujem, že nemám rada matematiku, mám Super. Rada logiku, mám taký pocit, že si zamieňate matematiku s logikou, nie je to tak? Nie. No, dobre, mám na to dlhšie odpovedať, že? Je to na vás. Ak máte pocit, že mám nie. Čítať ďalšiu otázku? Nemiešam matematiku s logikou vôbec. Matematiku človek dokáže len pochopiť, keď ju pochopí jej z genézy. Pozrite sa na vývoj matematiky. Poďme cez 2000 rokov dozadu, Pythagoras. Čo robili tí chlapci vtedy? Oni mali predstavy, že s tou matematikou popíšu celý svet. Oni verili na to, že s prirodzenými číslami sa dá všetko vyjadriť, čo tuto vo svete je. Pretože prirodzené čísla, tými vyjadrím aj racionálne ako pár, a všetko, čo dokážem dosiahnuť aritmetickými operáciami, sú racionálne číslo, pretože sú uzavreté na všetky aritmetické operácie. A oni budovali matematiku s cieľom byť schopní popísať celý svet a skúmať celý svet. A toho chudáka, čo vymyslel odmocninu z dvoch, toho utopili. Pretože neboli schopní zniesť tento zlom. Ale matematika není o ničom inom vo svojom vývoji. To není logika. Matematika sa vyvíjala ako jazyk. Predstavte si, čo môžete popísať a študovať s matematikou, keď nemáte pojem, povedzme, nekonečná a nemáte pojem limity, nemáte pojem pravdepodobnosti, nemáte pojem vektorovej geometrie. Na začiatku boli len čísla, aritmetika a klasická geometria. A tá obmedzila to, čo sa dalo v matematikou skúmať. A ten vývoj ide stále ďalej, každé nové slovo je každý nový koncept. To není logika, to je genéza matematiky. To je pravá matematika. A keď ma chcú
A ten, nemám rada matematiku. Ja hovorím, to je, či má človek rád matematiku, alebo ju nemá rád. O tom nerozhoduje len matematika sama o sebe, ale aj to, akým spôsobom je sprístupňovaná. Ak budem vyučovať matematiku ako výskumný nástroj, ktorý budem stále vyvíjať a zdokonalovať s cieľom skúmať veci, ktoré som predtým nebol schopný skúmať, tak to bude taká napínavá disciplína, že ten záujem o matematiku bude výrazne rásť. Venujete sa v učebniciach aj práci s aplikačným softvérom, grafické editory, textové editory? Je to podľa vás tiež informatika? To záleží od toho, že o čom to je. Pokiaľ ide o to, že mám pochopiť návody na používanie istého softvéru a niečo s tým robiť, tak poviem, že nie. A pokiaľ sa budem zaoberať tými konceptami, ktoré za tým sú, a ako tieto veci vznikali, tak poviem áno. Máte to v tých svojich učebniciach? Na týchto stupňoch, kde tie učebnice sú napísané, tieto témy nemám. A inšpirovali ste sa aj učebnicami, ktoré vznikli v iných krajinách? Určite. Ktorými, ak môžete prezradiť? Computer Science Unplugged a programovacími, takých je celá hromada, samozrejme, kde si človek pozrie, porozmýšľa nad tým, prečo, čo a ako. A bola to teda dosť veľká práca, tvorba tých učebníc, aj softvéru, že kto to financoval a či je to vlastne prístupné všetkým žiakom, všetkým učiteľom. Alebo ako je to zariadené? Ten softver je voľne prístupný, všetko, čo robíme. Tú stránku by som mal niekde, možno, tam ti potom môžeš rozšíriť. Samozrejme, je tam všetko prevažne v nemčine, logo máme aj v slovenčine, to je asi v 8 jazykoch, ale prevažne sú samozrejme tie materiály robené pre švajčiarske a nemecké školy. Jediné, čo treba kúpiť, je tú učebnicu. A dôvod, prečo sme písali učebnice, nebol komerčný, ale jednoducho, neviem, ako to funguje na Slovensku, ale keď nemáte oficiálne akceptované učebnice, ktoré vydalo nejaké učebnicové vydavateľstvo, tak to školy jednoducho neakceptujú. Takže to bol dôvod, prečo sme písali učebnice a není všetko online. Ale my sme to riešili tým, že učebnica je len jedna zložka a to všetko ostatné je voľne prístupné. Financoval to niekto? Dobre, môj rozpočet je približne 1 000 000 eur ročne. Samozrejme, nielen na toto, pretože ja tie peniaze mám aj na výskum, ale troška ich ohýbam, povedzme to tak. To znamená, že... Ale to je moje právo. Ja mám peniaze v dispozícii, ja mám zodpovednosť za to, aké sú výsledky a ja ich môžem do istej miery posúvať. A v podstate bola časť tých peňazí som posúval silne do týchto vzdelávacích aktivít. A potom, keď to začalo dobre fungovať, tak človek dostane aj sponzorov z priemyslu, ktorí začnú pravidelne prispievať a tým pádom človek vybuduje akúsi finančnú bázu, s ktorou môže naozaj niečo podnikať. Akože fungujeme v tomto smysle viac ako nejaký podnik, ako škola. Ale to je normálne u nás. Čiže nebola to zákazka z vydavateľstva ani z ministerstva? Nebola to. Nikdy sme nedostali žiadnu zákazku od nikoho. Na nič. Dobre, tak to bola posledná otázka. Dobre. Ďalšie otázky teda môžete potom v priebehu dňa. Veľmi pekne ďakujeme ešte raz. Ja ďakujem za pozornosť.